Je to dobrá tradícia, ja myslím, že keď sa bude viac takýchto výstav konať v prezidentskom paláci, tak to tam celé to priestory len oživí. Máme pripravenú aj ďalšiu dokrutku, a to preto, aby vás uviedla do tej poslednej témy, problematiky, o ktorej budeme hovoriť. Myslím si, že to bude veľmi príjemné. Ide o ľudí, ktorí sa snažia byť úzko spätí alebo viac spätí s prírodou, než nimi viac takí pohodovejší, snažia sa o návraty takému duchovnú staroslovanskému duchu, veď preto sme vymýšľali tú dnešnú tému, že skúste svoje meno pretvoriť na nejaké také staroslovenské, ale zbytočne rozprávam. Naozaj si pozorne pozrite túto dokrutku, ktorú pripravila kolegyňa Lucia Krátka a potom sa o tom budeme rozprávať ďalej. Zrúcaniny hradu Devín, ležiace na skalnom brale nad sútokom Moravy a Dunaja, patria medzi najvýznamnejšie pamiatky slovenskej histórie. Tento symbol slávy a suverenity Slovákov sa spája nielen s Veľkomoravskou ríšou, napoleonskými vojskami či generáciou Štúrovcov. Ľudia zo spoločenstva Rodný kruh, ktorí sa považujú za zástancov pôvodnej kultúry, sa práve na tomto mieste už po druhýkrát rozhodli zvolať devínske budenie. Teraz hlavne o predstavenie 4 takých základných vecí. Jedna vec je to, že na Slovensku žije prírodná kultúra, vlastne nepretržite. Druhá vec je tá, že je vlastne dlhodobo potlačená. Tretia vec je tá, že vlastne je dobré v dnešnej dobe zviditeľňovať a dať aj určitý priestor, aby ľudia mali na výber okrem množstva iných vecí, ktoré tu nepochybne sú, a duchovných kľudov aj ten vlastne pôvodný kľud. A štvrtá vec je tu, že sú ľudia, ktorí sú vlastne odhodlaní povedať, že áno, že takéto čosi tu je. Členovia spoločenstva prijímajú mená slovenského pôvodu a praktizujú aj starý očistný obrad postrižiny. Obrad očisťuje človeka od toho, čo ho ťaží tak, že musí dať kúsok odstrihnutých vlasov do ohňa. Väčšina ľudí ešte má taký, zvolili si post slova, teda buď nerozprávajú, ale sa sústredia na to prebudenie toho ducha, alebo ak hovoria, tak hovoria len o veciach, ktoré s tým súvisia úzko. No a budeme vlastne pri Dunaji hrať a spievať až do rana. Potom na úsvite privítame slnko. V porovnaní so spoločenstvom Rodný kruh sa my ostatní venujeme rôznym filozofiám východných kultúr alebo preferujeme iný spôsob životného štýlu. Ja som predtým cvičila qigong a také taoistické cvičenia, ale nebolo mi všetko jasné, čo sa týka práce s energiou, nevedela som, čo je to prána presne, a zrazu som natrafila na knižku Miroslava Švického Čaro prírody, kde som si prečítala vlastne, čo robili naši predkovia, a bolo to úplne fantastické. Každé slovo, čo som čítala, som vlastne rozumela a precítila aj ten cvik. A práve by som povedala, že je to dobré, že vlastne keď ľudia spoznajú tieto naše zvyky, tak vlastne ľahšie to chopia tie qigongy, tai chi, aikido a kadečo iné. Je tu veľmi dobrá nálada, veselo. Robili sme tábor pre decká, aj pre dospelákov. Na tom tábore teraz v poslednom som prijala aj meno, takže sa vám Svetlomila. Aj v Slovenskej ústave sa píše, že každý z nás má povinnosť chrániť a rozvíjať kultúrne dedičstvo predchádzajúcich generácií. Veď nie nadarmo sa hovorí, že čo je doma, to sa počíta. No, bolo to zaujímavé, je to zaujímavé. My práve obidvoch protagonistov, teda aj Zuzku Kapralíkovú, aj Mira Švického, Žiarislava a Svetlomilu, máme tu teraz medzi nami. Práve preto, aby sme to potiahli ďalej, aby sme to vysvetlili, že naozaj takto žijete, naozaj toto je váš život, naozaj si myslíte, že je to dobré sa vrátiť k týmto starým pôvodným hodnotám. Je to tak? Dobré ráno? Dobré ráno. Dobré ráno. Ja by som len tak začala, že nielen vrátiť sa, ale nadviazať na to hlavne. Nie je to niečo, nejaký návrat späť? A teraz mám slovo. To je taký, možno, že z časti omyl, že vlastne ide o návrat, alebo vlastne všetko, čo robíme, tak je pre túto dobu. Či už duševná rovnováha, ktorá sa dá nadobudnúť prírodným spôsobom,
teda či v prírode dýchom alebo piesňou. A takisto kopec vecí, treba vo výzve na záchranu našej duše. Je tam mnoho vecí, ktoré sa vlastne všetky dotýkajú dnešnej doby. Životné prostredie, spôsob stravovania, v zásade veci, ktoré patria do vzdelania. Je to veľmi široká oblasť a postihuje vlastne všetky vlastne životné oblasti. To, čo nazývame zjednodušene, že prírodné duchovno, ale skôr to zodpovedá dnešnému poňatiu prírodná kultúra. Ja by som chcel vedieť, do akej miery sa takýto spôsob zmýšľania života prelína s vašim, ak sa to vôbec dá oddeliť, takým civilným. Zuzana je koniec koncov herečka, ty si aj novinár, myslím, spisovateľ. Spisovateľ, hudobník, autor, nielen textové. Čiže ešte stále to tak trošku oddelujete, že ja neviem, popoludní sa venujem tomuto a dopoludnia tomuto, alebo už je ten život taký prehľadnutý, neviem, kto by. Zuzka, čo tak tomu vlastne tak prilákalo? Tak ja som o tom aj hovorila v tej dokrutke vlastne, že som prišla k tomu práve cez túto knihu Čaro prírody, čo drží Andrejka v ruke. A je to jednoducho súčasťou života, že teraz začala čítať tieto texty. Áno, myšlienky. A ešte mi pomôžte ďalej. By som skôr povedala, že čo je pre mňa v tom také radostné, tak, že učím sa momentálne hrať na koncovku, na tento krásny nástroj, ktorý vyrába Miroslav. Je to v podstate je to nástroj, na ktorom sa dá hrať spôsobom teda vedomeckým, ktorý učí Miroslav a vedomecký. No, koncovky sú tieto vlastne pišťaly bez dier. Vlastne na to sa hrá úplne jednoducho a netreba mať tzv. Hudobný sluch. Pretože tá pišťalka nezahrá falošný tón. Jednoducho je to fantastické a pritom sa môže človek aj naučiť oveľa lepšie dýchať. Keď majú treba ľudia ťažkosti zdravotné s dýchacími cestami, tak niekedy im povie lekár, že dajte dieťa, ktoré má astmu, na flautu. Hej, ale ho nemusia prijať do ľudovej školy, lebo vlastne môžu usúdiť, že nemá hudobný sluch. Ale treba znať tie naše nástroje, aké koncovky sú vlastne také slovenské horské pišťaly ešte bežné. Tak vlastne dávajú väčšie možnosti a vlastne to poňatie prírodné treba sa líši. Poviem príklad, že keď zoberete píšťalu a vlastne hráte bez nôt alebo spievate bez toho, aby ste napodobnili nejakú pieseň, len tak od srdca. Takže vlastne je to čosi, čo dneska sa snažia ľudia treba nájsť v muzikoterapii, hej? Niektoré východiska. Ale vlastne my to máme v tej pôvodnej kultúre odávna, to, že vlastne ten človek zobral si pišťalku, išiel do lesa, alebo kamarát hovorí, že babka mu vravela, keď bol malý a mu bolo smutno, že daj ísť do lesa a postískaj strom, postískaj. A bude ti dobre. To je pravda, že vlastne naozaj asi sme mali, ale sme na to nejako zabudli a skôr to možno k nám prenikalo vo forme tých východných filozofií. Máme niekoho na linke diváka? Sa chce niečo opýtať? Dobre ráno.